100%. Som presvedčená, že aj mnohí moji priatelia, kolegovia, ktorí sú populárni alebo známi a nejak to s nimi príliš zatrasie, je to škoda, že nemajú pri sebe človeka, ktorý by ich stiahol za nohu dole a povedal, ale veď o čo tu ide? Chod do Hamburgu. Je pravda, že mala moja dcéra v Hamburgu nehodu. Veľa Slovákov. Nie. Mala dcéra v Hamburgu nehodu a prišla som a stal tam policajt, Franz, a prvé mi povedal, že Iveta, Fernsehen, ako? Pozeral, a odkiaľ? A on povedal, že Slovenka je jeho žena a on povinne musel pozerať slovenskú televíziu. Takže ten Hamburg nie, ale pravdou je, že svetská sláva polná tráva, tak sa to vraví. Takže prosím vás, o čo tu ide? A čo ti dalo to, chcem ešte ostať pri tom období chvíľu, to štúdio Kontakt? Lebo na tú dobu to bolo niečo nesmierne progresívne, čo sa možno dnešným mladým ľuďom nezdá, ale to proste nevídali sme. Hej, niečo také, to bolo živé. Tuším, hodinu a pol to išlo. 90 to sme nevideli. Klipy sme tam videli poprvýkrát. Speváci chodili. Áno. Tuším, z tohto štúdia aj sme sa bavili. Áno, my sme začínali v tom vedľajšom, kde máte spravodajstvo, to bolo malinké a potom, to už som ale ja nerobila, keď sa robilo v tomto štúdiu, ale v tomto štúdiu som ja robila televízny klub mladý, Pionierskú lastovičku, tu sa nakrúcali inscenácie, pre mňa toto je taký génius loci, že preto sa tu ja tak dobre cítim. A čo ti to dalo teda v tých začiatkoch? To boli nejaké základy, alebo už si mala pocit, že... Nepamätáš sa, nečítal si. Všetci ma kritizovali, aj s Pálom Janikom nás chceli vyhodiť každú gremiálku, že tých dvoch ukecaných, čo tak sa tam rehocú a veľmi rýchlo rozprávajú, tým dvom vôbec nie je rozumieť, tak vyhoďte ich. Ale bola tu taká skupina ľudí, veď bol našim veľkým takým, by som povedala, ochrancom a režisérom Jožko Kaiser. Bola v detskej redakcii, bolo veľa takých zaujímavých a výborných dramaturgov, ktorí vždy nás podržali. Dušan Grajtak, to boli mená, ktoré vlastne prišli ako keby sa postaviť, že ale nechajte ich, tak dajte im ešte mesiac šancu a podobne. Ale čo ma to naučilo? Ma naučila ešte Pionierská lastovička tu. Predstav si, že si dostal hostia a poprvé jedol cibulu a cesnak, hej? To znamená, že nemohol si s ním robiť rozhovor inogoku, takže si dýchal iba ústami, lebo nosom sa nedalo. Naučilo ma, že naučiť sa dýchať bránicou a niečím iným, aby som necítila, ale čo bolo podstatnejšie naučila som sa, že neučiť sa otázky, ale počúvať, čo mi hovorí ten človek oproti mne a reagovať na to. Pretože môžeš sa 1000-krát naučiť otázku a akurát, keď ju máš položiť, tak ju pobaveš. A naopak, to bola úžasná škola v tom, že začala som počúvať mojich hostí a analyzovala som a veľa som sa naučila.